Ahojte, tak ja zdravím všetkých z Vrbového, všetkých z regiónu a jednoducho všetkých tých, ktorí radi cestujú a sledujú rôzne dokumentárne filmy, ako je práve aj tento. No a čo nás v dnešnom minidoku všetko čaká? Tak povediac je to už všetko to, na čo ste zvyknutí, čiže bude to jeden pekný príbeh o tomto meste, kde si povieme o celkovej jeho histórii, zaujímavostiach a rôznych iných veciach. Taktiež ako v každom minidoku bude súčasťou aj súťažná otázka, kde tú správnu odpoveď odmením exkluzívnou cenou, ktorú mi venovala firma Ponožkovice a môžete sa tešiť naozaj na krásne darčeky od nich. No a keby sa niekomu zazdalo, že sú použité videá z viacerých ročných období, áno, má pravdu, nezdá sa mu to, je to preto, lebo video točím už také 4 roky, jednoducho vždy, keď som mal čas, tak som sa k tomu vrátil, no a teraz som to dal dokopy a výsledok môžete sledovať práve teraz. Znamená to aj to, že niektoré zábery tu použité v tomto videu sú už doslova aj historické. Ja veľmi rád točím o takých známych, neznámych miestach a Vrbové je presne takéto miesto, keďže každý o ňom už niekedy počul, ale nevie o ňom toho tak veľmi veľa. Týmto sprievodcom by som chcel navnadiť všetkých cespolných na, no nehovorím víkendový pobyt, ale minimálne taký jednodňový výlet sem do tohto pekného, tajomplného mestečka, ktoré má rozhodne čo to každému ukázať. To by malo byť na úvod v stručnosti všetko, no a my si poďme postupne predstaviť túto metropolu nad Holeškou. Mesto Vrbové leží v západnej časti Slovenskej republiky v Trnavskom kraji a Piešťanskom okrese. Tiež môžem povedať, že je to druhé najväčšie mesto v tomto okrese hneď po Piešťanoch a má približne 5600 obyvateľov. Leží na úpetí Malých Karpát a je ako keby vstupnou bránou do Mijavských Kopaníc. Vrbové pretína aj pár štátnych ciest, ako je napríklad 502, začína v Bratislave a končí sa tu, 499 začína v Topolčanoch a končí sa vo Vrbovciach, no a potom môžeme spomenúť aj 504, ktorá tak Vrbové povedzme, že líže, začína v Modre a končí sa v Novom Meste nad Váhom. Aby to všetko malo nejaký poriadok, teda predtým, než vás prevediem mestom, poviem vám niečo o jeho histórii, aby sme vedeli, čím všetkým si toto mesto prešlo. Nebojte sa, nebudem vás tu teraz masírovať rôznymi historickými číslami, poviem vám však ale, že územie Vrbového bolo obývané od nepamäti, no a prítomnosť našich slovenských predkov je zdokumentovaná už od 9. storočia. Prvá písomná zmienka vzťahujúca sa k tomuto mestu Vrbové je z roku 1113, ktorá vyplýva zo zborovskej listiny. Mesto alebo mestečko, no to budete počuť z mojich úst v tomto videu ešte veľakrát, no ale Vrbové nebolo odjakživa mestečko, stalo sa tak až na sklonku 14. storočia, no a oslobodenie od mýta a 30-ku cisárom Žigmundom v roku 1437 podporilo jeho ďalší hospodársky rozvoj, hlavne v oblasti vinohradníctva, pestovania obilia a remeselníctva. Podmienky na osídlenie boli veľmi vhodné, keďže to bola veľmi úrodná pôda, avšak bola to tiež pravidelná záplavová oblasť rieky Váh. Preto väčšina osídlení vznikla mimo inundačného priestoru Váhu a k osídleniu motivovali aj obchodné cesty, ako napríklad Veľká česká obchodná cesta, ktorá bola v blízkosti, a aj ďalšia, ktorá Vrbové pretínala, prichádzala z Topolčian a končila na Morave. Po zaniknutí starého štátneho útvaru Slovákov sa Vrbové dostáva v polovici 20. rokoch 10. storočia pod nadvládu starých maďarských náčelníkov, teda rodu Arpádovcov. Potom mestečko, ako to už bývalo zvykom, patrilo do rôznych panstiev, ako napríklad hrad Bana, čo je dnešná Banka, Čachtické pánstvo či Hlohovecké. V 11. a 12. storočí po celom Slovensku prebieha masívna výstavba kresťanských kostolov a to neobyšlo ani Vrbové, kde sa vystaval kostol svätého Martina, kde okolo neho Vrbovčania pochovali svojich zomrelých.
Vrbové v tom čase získalo všetky atribúty významného sídla, ktoré svojou polohou, ľudnatosťou, hospodárskym zázemím naznačovalo možnosti ďalšieho rastu. Túto harmóniu rozmachu však narušili v polovičke 12. storočia Tatári, ktorí sem prenikli z Moravy a spustošili celú podunajskú nížinu. Toto neobyšlo ani Vrbové a všetci obyvatelia z neho ušli preč do okolitých hôr, ak sa stihli zachrániť. Avšak, keď sa časy ukludnili, obyvatelia sa vrátili do svojich miest a tak bolo aj vo Vrbovom. A v tom čase sa začal stavebný rozmach hradov v okolí ako napríklad Čachtický, Dobrovodský, Hlohovecký alebo hrad Branč či Tematín. V 14. storočí Vrbové prechádza do vlastníctva Čachtického hradu a tu v týchto časoch sa začína Vrbové formovať do takého mestského rázu. No nie, že by predtým nevyzeralo ako mestečko, ale mesto tvoria hlavne mestské domy, ktoré ho charakterizujú a dokonca tu vznikla aj vedľa kostola farská škola, kde sa vyučovali vrbovské deti, no nebolo to počítanie, písanie či podobne, ale vyučovala sa tu vierouka, čiže náboženstvo v tých časoch na začiatkoch školstva. Kráľ Žigmund Luxemburský pribral do svojich radov po svojom nástupe aj poľského šlachtica Ctibora zo Ctiboríc. Ten sa postupne osvedčil a časom získal vládu nad celým západným Slovenskom a koncom 14. storočia sa mu hovorilo aj akoby pánovi považia. Vo Vrbovom potom vznikla aj voľná mestská rada, ktorú volili občania na čele s richtárom. Richtár to nemal až také veľké kompetencie, no mohol rozsudovať malé priestupky medzi občanmi, no tie veľké zločiny spadali do kompetencie zemepána. Takým najznámejším obyvateľom tej doby Vrbového bol syn Martina, Klement, ktorému píše opát v listine nitrianskej kapituly, že má v krakovanskom Chotári postaviť mlyn. Mlyn mu tak pripadol do vlastníctva, vzorne sa o neho staral a stal sa jeden z prvých vrbovských mešťanov. Vrbové však v minulosti v histórii poskytlo viacej nepokojov, spomeniem také najväčšie ešte, to boli tie turecké, a dám za príklad jednu skupinu, ktorá bola usídlená pri Nových Zámkov a táto skupina dostala pokyn vydať sa pustošiť Slovensko smerom k Považiu, k hradu Beckov. No a samozrejme im stálo aj v ceste mestečko Vrbové, ktoré zničili do základov, vyzabíjali takmer celé obyvateľstvo a tých, čo našli ich živých, tým, čo sa nepodarilo utiecť, tak odvlekli do otroctva. My však nechajme históriu Vrbového na teraz chvíľu odpočívať, vrátime sa ešte k nej, keď vám budem približovať postupne najvýraznejšie a najvýznamnejšie pamiatky Vrbového. Pozornému oku neušlo pár záberov z miest, na ktoré sa človek bežne nedostane, no aj v týchto miestach si povieme v nasledujúcich minútach, avšak ešte predtým si povedzme o tom, ako sa človek vôbec dostane do Vrbového. Samozrejme najlepšou možnosťou, ako sa sem dostať, je autom. A ak sa rozhodnete pre auto, tak vás poprosím, neparkujte priamo v centre, aby sme ho nezapchali. No a ďalšou možnosťou pre tých, čo auto nemajú, je možnosť autobusu a sú sem priame linky z Bratislavy, Nového Mesta, Piešťan, Trnavy, Mijavy či Senice. Ak by sme sa vedeli presunúť v čase približne o takých 50 rokov dozadu, mali by sme ešte tú možnosť do Vrbového sa priviesť aj pravidelnou železničnou linkou. Aj keď tu už v súčasnosti moc železničných pozostatkov pozorovať nemožno, ešte pred 2 rokmi tu ležali kolanice, po ktorých sa preháňal príležitostný manipulačný vlak. Dnes sa píše rok 2024 a kolajnice na tejto trati vystriedal asfalt, po ktorom sa budú čoskoro voziť spokojní cyklisti medzi Vrbovým a Piešťanmi. Tento cyklochodník zatvoril tzv. Pomyselné dvere za históriou Vrbovskej železnice. A hovorím to naschvál, lebo veľa vecí na trati zostalo zakonzervovaných, teda tých železničiarských,
a možno sa ráta s nejakým využitím do budúcnosti. Táto vlečka z Piešťan sa začala stavať v roku 1905. Jej stavba prebiehala približne rok, bola hlavne plánovaná na nákladnú dopravu ako zvoz repy, obilia a iných produktov. Najväčší záujem na to mali tunajší, ale aj zahraniční veľkostatkári, o čom svedčí aj neskôr dobudovaná odbočka smer na Veselé a Borovce. Neskôr, koncom 40. a začiatkom 50. rokov, tu bola zavedená aj pravidelná železničná doprava. Neskôr železničnú dopravu na tejto trati nahradili autobusy, ktoré mali lepšiu dostupnosť do centier miest. Posledný pravidelný osobný vlak na dobro z Vrbového odišiel v roku 1978. Tedy tu premávali len občasné manipulačné vlaky a ja osobne si pamätám takú najväčšiu činnosť v čase, keď sa prerábal koridor medzi Bratislavou a Žilinou, sa sem vozili staré prásce z tejto trate do stanice Vrbové. Miestne združenie tadiaľto vypravovalo detské sviatočné motorové vláčiky, avšak svoju činnosť museli po rokoch ukončiť vďaka havarijnému stavu tejto trati. Už posledných 20 rokov v miestnych aktivistoch driemala myšlienka na prebudovanie tejto trati na účinný a efektívny cyklochodník, ktorý prepojí viaceré obce na tejto trase. Dlho sa nevedelo, či to bude realitou, lebo tento projekt mal samozrejme svojich zástancov aj svojich odporcov a vždy nejde všetko podľa plánu, avšak nakoniec sa všetko podarilo a teraz stojíme pred kolaudáciou tohto projektu. Na záver o tejto železnici o Vrbovom doplním ešte, že s ňou boli veľké plány, keďže mala byť dobudovaná až po Brezovú a prepojená smerom na Myjavu a Moravu. Toto všetko však narušila prvá svetová vojna a ešte ako takú šancu na dobudovanie úplne pochovala vojna druhá svetová. Toľko teda k tejto časti Vrbového, no a my teraz poďme na tú stranu úplne opačnú. No a my sme za sprievodu tejto veselej a tanečnej hudby prešli približne vzdialenosť 3 km, čo už je taká dĺžka bulváru. No a dostali sme sa k takému rekreačnému centru Vrbového a môžeme ho nazvať Vrbovské more. Dobre, máte pravdu, nie je to žiadne more, je to vodná nádrž Čerenec, ktorá je tiež veľmi príjemným miestom na rekreáciu a oddych miestnych obyvateľov. Trojročná výstavba priehrady Čerenec sa skončila v roku 1964. Jej najhlbšie miesto má 7,5 metra a v ideálnom stave je tu približne 1,7 milióna metrov kubických vody. Dôvody na výstavbu tejto priehrady boli veľmi praktické, keďže priehrada leží na potoku Holeška, hneď spĺňa protipovodňové opatrenia skrz toto vodné teleso. A ďalším dôvodom boli vodohospodárske účely, čiže na zavlažovanie a v neposlednom rade samozrejme aj rekreačné účely. Váš výlet do Vrbového vám odporúčam začať práve tu, respektíve v obci Prašník, odkiaľ si môžete urobiť takú krátku, nenáročnú túru s jemným stúpaním na horu Tlstá hora, alebo teda vysielač Babylon, kde je taký malý jaskinný systém, odkiaľ sú také jemné, viditeľné výhľady na Vrbové a vlastne považie. Urobte si aj príjemnú prechádzku okolo priehrady, trvá to približne hodinku. Ak budete mať hlad, naobedujte sa v blízkej reštaurácii pri priehradnom múre alebo v obci Prašník. No a k ďalšiemu zaujímavému miestu, to naozaj nemáme ďaleko, tak poďme tam, nech nestrácame čas. Dobrý deň prajem všetkým. Nachádzame sa vo Vrbovom, v evanjelickom azbuckého vyznania kostole. Menujem sa Dana Murinová, som tu zborová farárka s Božou pomocou už 3 roky. Tento kostol som si obľúbila hneď na prvý pohľad. Aj z dôvodu toho, že vlastne naši predkovia dokázali
za 1 rok ho postaviť. A je to naozaj veľmi chválihodné. 3. júna v roku 1928 položili základný kameň a už potom o rok tento kameň stál. A bol posvetený za znešeného seniora nitrianskeho seniorátu Juliusa Bodnára. Je otázne, či dnes my so všetkou našou technikou by sme dokázali postaviť takýto mohutný, krásny a vznešený chrám. Je otázne, či vieme ho udržať, milovať a vážiť si to, čo naši predkovia dokázali. A preto všetkých vás srdečne vítam kedykoľvek v našom chráme. Príďte si ho pozrieť, načerpáte tú Božiu silu, múdrosť, lásku do tohto života, ktorý je aj krásny, ale aj niekedy ťažký a niekedy nám kladie veľa otázok, na ktoré čakáme odpovede. Možno práve v tomto chráme, keď prídete, nájdete niektoré odpovede, na ktoré čakáte možno celý život. Srdečne vás čakám. Veľmi pekne ďakujem pani farárke magistre Murinovej za jej krásny výklad o tomto evanjelickom kostole. Ja len dodám ešte pár informácií, že na mieste tohto kostola stál ešte jeden pôvodný, ktorý bol postavený v roku 1784, no a potom sa prestával na kostol, ktorý môžeme obdivovať dnes. Bol prestavaný v byzantsko-romanskom štýle. Časťou areálu je fara, bývalá evanjelická škola či dnešná zborovňa. No a my sa teraz otočme chrbtom, prejdeme cez cestu a 1, 2, 3. Ešte stále môžeme pozorovať v pozadí evanjelický kostol a ako sami vidíte, skutočne to nie je ďaleko k asi najväčšej vrbovskej pýche a to je futbal a šport. My sa ale už istý čas vznášame ponad štadión Jozefa Adamca vo Vrbovom, ktorý je zároveň aj takým kultúrnym centrom tohto mesta, ako môžete vidieť. Momentálne tu prebiehal nejaký koncert alebo nejaké slávnosti, bol to ešte len začiatok. A počas futbalových zápasov je tento štadión plne zaplnený vernými fanúšikmi Mestského športového klubu Vrbové, ktorý bol založený v roku 1922. Budova štadiónu bola pred pár rokmi zrekonštruovaná, o ihrisko sa pekne stará a stále sa tu niečo dobudováva. Veľkým hriechom by bolo tiež nespomenúť asi najväčšiu osobnosť modernej histórie mesta Vrbové, po ktorom je aj pomenovaný tento štadión, a to je jedna z najväčších slovenských futbalových osobností Jozef Adamec, ktorý je rodák práve z tohto mesta. Popredný slovenský futbalista na fotografii so synom Jozefom bol aj prvoligový tréner. Hral napríklad za Iskru Vrbové, Spartak Trnava, Dukle Praha, SK Slovan Bratislava či Slovan Viedeň. Bude to chvíľu trvať, ale musím spomenúť jeho najväčšie úspechy a to bol rok 1962, kde sa stal vicemajstrom sveta a tiež majstrom športu. Bol tiež dvojnásobný účastník majstrovstiev sveta v 62. a 70., 7-násobný majster Československa, 2 razy za Duklu a 5 razy za Trnavu, 4-násobný kráľ ligových strelcov, 4-násobný víťaz Československého pohára, 2-násobný víťaz Slovenského pohára, v Československej prvej lige dal v 383 zápasoch 170 gólov a je to tretí najlepší výkon v jej histórii. Československo reprezentoval 44 krát a dal 17 gólov. Preslavil sa svojou povestnou ľavačkou, ale predovšetkým nezabudnutelným hat-trickom v zápase s Brazíliou 23. júna 1968 v Bratislave pred 60 000 divákmi. O svojich športových úspechoch publikoval v roku 1991 aj knihu s názvom Ako som strieľal góly. No a Jozef Adamec napokon umrel v Trnave 24. decembra 2018. Toľko k športu a k športovej legende a my sa teraz opäť priblížime k Vrbovskému námestiu, ale mám taký pocit, že čím sme bližšie k námestiu, počujem občas sem tam nejakú melódiu v pozadí, neviem čo to má byť.
Ahojte všetci, ja všetkých pekne zdravím a dúfam, že video sa vám doteraz páčilo a že máte pri ňom príjemné sledovanie. No a tento vstup nie je len tak, má svoj dôvod, ako som už spomínal na začiatku tohto minidoku. Čaká nás aj súťažná otázka, kde sú zaradené pekné ceny, samozrejme nie len tak. Musíte správne odpovedať na otázku, ktorá bude v tejto súťaži položená. A o čo sa vlastne hrá? Tak ako ste si už mohli všimnúť vo videu, párkrát také maličké logo. Klub Pánov z Ponožkovic. Je to firma, ktorá vyrába krásne ponožky. Ja vám ukážem v rýchlosti jedné také otvorené balenie darčekové. Ups, tam mi spadlo nejaký lístok, nevadí. Vy to vidíte teraz trošku obrátene, ale toto je vlastne cena, ktorú mi venovali a sú konkrétne 3. Takto to vyzerá, keď je to darčekové balenie zatvorené, veľmi pekná, krásna kazeta. A to nie je len jeden pár ponožiek, ktorý dostanete okamžite, ale vnútri sa nachádza ešte tajný kód, ktorý, keď sa na ňo prihlásite, budete po dobu 3 mesiacov dostávať priamo do vašej schránky vždy jeden krásny pár týchto ponožiek, vždy iné. Takže to je cena nádherná. Ponožky sú veľmi príjemné, ja sám ich veľmi rád nosím. Tou ďalšou cenou, ktorú som sa rozhodol venovať do súťaže, je knižka, jubilná knižka o meste Vrbové. Vy ju teraz vidíte naopak. Je to nádherná kniha, ktorá je veľmi informačne bohate obsiahnutá. Ja som dostal od bývalej primátorky mesta Vrbové, pani Emy Magiovej, za čo veľmi pekne ďakujem. A práve z tejto knihy som čerpal veľmi veľa informácií, aj nejaké obrazové prvky do tohto minidoku, takže tiež za to veľmi pekne ďakujem. A chcel by som ho posunúť ďalej, lebo ja už ju potrebovať nebudem. A určite verím, že niekomu sa bude táto knižka páčiť a rád by si ju pozrel. Je tam veľmi veľa krásnych fotografií z Vrbového a tak ďalej, aj historické. No a dohodneme sa tak, že tí, čo budú chcieť súťažiť o ponožky, nech napíšu do správnej odpovede spolu aj teda pripíšu ponožky alebo kniha, aby som ja teda vedel, o čo chcete súťažiť, aby ste nedostali to, čo náhodou nechcete. Takže to je bolo takto. No a teraz poďme teda k tej samotnej súťažnej otázke. Ako všetci viete, vo Vrbovom sa konajú známe jarmoky, ktorých bolo v minulosti o mnoho viacej a mali väčšiu pompeznosť. A taká najvýraznejšia osobnosť na týchto jarmokoch bol Sváko Ragan, ktorý bol veľmi vtipný a vždycky bolo okolo jeho stánku na tých jarmokoch trma vrma, čiže veľmi veselo. No a je to vlastne aj sfilmovaný príbeh, ktorý bol natočený v roku 76, čo je veľmi dobré dielo. Teraz nespomeniem na režiséra, no ale predtým toto dielo ešte musel niekto napísať a bol to slovenský spisovateľ, ktorý sa narodil práve vo Vrbovom. A ja chcem vedieť, ako sa volal tento spisovateľ. Vaše odpovede na súťažnú otázku píšte priamo pod toto video, to znamená nie niekde, kde je nazdielané, ale musíte byť priamo pod touto stránkou. Ráta sa odpoveď len taká, ktorú ja potvrdím, áno, vaša odpoveď je zaradená do súťaže. Odpovedajte do 1. marca, kedy sa uskutoční aj žrebovanie a ešte jedna malá podmienka, aby ste sa zaradili do žrebovania, musíte aj sledovať moju stránku Minidoku. Ak sa chcete zaradiť do súťaži aj v budúcnosti, je to veľmi lákavé, lebo spomeniem, že v minulosti sme súťažili aj o voucher na zaoceánsku plavbu v hodnote 500 eur. Všetkým zúčastneným držím srdečne palce, no a my poďme ďalej objavovať Vrbové. Rokom 1941 sa začína vo Vrbovom meniť moderná história a celkový rozvoj mesta. Zapričinil to príchod bosákových textilných závodov, prišli na miesto dnešnej bývalej trikoty a samozrejme vyzerali úplne inak. Následne bola vystavaná radová zástavba na námestí Jozefa Emanuela, boli to vlastne zamestnanecké domčeky, závody zmenili majiteľa, následne boli zoštátnené a v 49. vzniká legendárny závod Trikota. Závod, ktorý bol u nás v Československu najznámejší a svoje produkty vyvážal aj do ďalekého zahraničia do komunistických zemí. Výrobný program tvorili pančuchy, pletený tovar, čipky, krajky, tyl, stuhy, záclnoviny, bavlnené tkaniny, no a hlavnými spracovávanými materiálmi boli viskózový hodváb, polymidový hodváb a bavlna.
príchodom Trikoty do Vrbového sa začala aj výstavba viacerých objektov tu v meste, ako napríklad kultúrno-spoločenské centrum Kruhovka, ktoré je dnes v žalostnom stave. Myslím, že tá hlavná časť je bez strechy a je len otázka času, keď sa s tým nič nespraví, kedy tie steny spadnú do seba dovnútra. Pamätám si, že ešte moja mamina tu oslavovala aj vianočné večierky z firmy, kde pracovala. No, dúfam, že bude osud k tejto stavbe pozitívne naklonený. Stavilo sa aj učňovské stredisko, kde sa učili žiaci práve pre tento závod. Tiež boli postavané 2 sídliská a niekoľko bytových domov. To by bolo toľko k závodu Trikota, aj keď tých informácií o histórii tohto závodu je veľmi veľa. A čím viac sa do toho ponáram, tým viac zistujem, že asi vytvorím ešte jednu časť o Vrbovom a tá bude venovaná práve tomuto závodu Trikota, kde sa budem snažiť spojiť sa s akými simi pamätníkmi, ktorí tu ešte pracovali, porozprávali mi svoje zážitky a preto prosím aj vás, ak niekoho poznáte a bude ochotný mi na kameru porozprávať o časoch, kedy Trikota fungovala na 100 obrátok, tak dajte mi vedieť, napíšte mi, budem tomu veľmi rád, lebo vašu pomoc budem určite potrebovať. Záver o Trikote spomeniem, že svoju činnosť ukončila v roku 1989, čiže jej 40-ročná éra skončila na sklonku revolúcie, no a ukončila ju konkurzom, ktorý trval dlhých 10 rokov a v súčasnosti, alebo teda potom sa ten areál využíval rôznymi súkromníkmi a myslím, že teraz je v totálnej demolácii. Takže toľko k Trikote, no a my poďme teraz ďalej, lebo ešte mám toho veľmi veľa vám čo ukázať a video už má teraz takmer 27 minút, takže dúfam, že nebude mať hodinu. No a teraz nám stačilo ísť len uličkou hore kopcom, prísť k domu, ktorý sa tu udalosťam vo Vrbovom prizerá už celé stáročia. Cez bránu budovy kurie Morica Beňovského denne prejdú stovky ľudí, či už do školy, nakupovať, do reštaurácie, alebo si len tak spríjemniť denný čas. Ako teda už z názvu vyplýva, narodil sa tu Moric Beňovský a snažil som sa aj zistiť, kedy bola táto kuria postavená, no nikde som sa k tomu nemohol dopatrať. Moric Beňovský sa narodil v roku 1746 a píše sa, že jeho rodičia tento dom postavili nejak pred jeho príchodom. Takže predpokladám, že to bolo nejak v tom čase. Štatisticky najviac návštevníkov a turistov sem do Vrbového príde práve kvôli Moricovi Beňovskému. Nie sa čomu čudovať, bola to dosť výrazná osobnosť tej doby a jeden z najznámejších slovenských kráľov, ktorý ale nevládol tu na Slovensku, ale bolo to v ďalekom tropickom Madagaskare, kde si ho zvolili domorodci za svojho kráľa v riadnom hlasovaní. Za jeho krátky 40-ročný život nazhromaždil veľa titulov a precestoval takmer celý svet. Spomeniem takých pár titulov ako napríklad dobrodruh, cestovateľ, objaviteľ, kolonizátor, spisovateľ, kráľ Madagaskaru, plukovník francúzskej a poľskej armády, rakúsky vojak a tak ďalej a tak ďalej. Ono všetko aj ľahšie išlo, keď mal človek šlachtický titul, no ale patrilo mu aj veľa prvenstiev, ako napríklad, že bol prvý Európán, ktorý sa plavil v Severnom Pacifiku, tiež prvý Slovák, ktorý navštívil 4 kontinenty, tiež prvý človek, ktorý preskúmal ostrov svätého Vavrinca, alebo napríklad prvý Slovák, ktorý zasiahol do vývoja väčšieho počtu krajín, minimálne Poľska, USA, Francúzska, Rakúska a Madagaskaru. O Moricovi Beňovskému a jeho životopisu by sa dalo hovoriť samozrejme o mnoho dlhšie. Ja však teraz prejdem k jeho životnému záveru a ten bol práve na Madagaskare. Založil tu dokonca aj svoje mesto, ktoré sa volalo Mauritánia. Bolo pomenované podľa neho Mauric. No a ešte predtým, než sa sem dostal, tak odtiaľ to vyhnal francúzskych kolonizátorov, ktorí mu to ale nikdy nezabudli. No a francúzska vláda sem poslala tajnú výpravu, ktorá jeho mesto zničila, podmanili si Madagaskar a v týchto bojoch zahynul aj sám Moric Beňovský a bolo to presne 23. mája 1786. A takto sa končí príbeh o Moricovi Beňovskom. No a teraz mám v rýchlosti ešte pripravených pár zaujímavostí tu z Vrbového a potom sa dostaneme na záver, kde vám predstavím dve najväčšie ikony tohto mesta a to je synagóga a šikmá väža.
Podľa toho, čo viem, tak v súčasnosti vo Vrbovom je 5 škôl, z toho sú 2 základné, jedno je gymnázium, potom je to cirkevná umelecká škola a špeciálna združená škola. A neviem, ako to je dnes, ale viem, že vo Vrbovom bolo aj teda to krajčírske učilište, potom aj nejaká kozmetika, kaderníctvo. Neviem, čo z toho dneska funguje a či vôbec. Teraz preskočme na Jantaušovú ulicu, ktorá je pomenovaná po vrbovskom rodákovi, doktorovi Pavlovi Jantaušovi, ktorý tu dal postaviť kláštor a jeho kaplnka bola požehnaná v roku 1932. V súčasnosti tu sídli kongregácia sestier premonštrátok so 40-členným zborom a je to najväčšia provincia na Slovensku. Zabudol som vám ešte aj spomenúť, že keď prichádzate z Piešťan smerom do Vrbového, tak za železničnou stanicou je taká veľká svetlá budova, kde je tak jemne vidno napísané Lopašovské stavebniny a to bol areál, ktorý slúžil na uskladovanie všetkých týchto poľnohospodárskych produktov, ktoré sa ďalej transportovali s vlakom do Slovenska. Za týmto komplexom je vidno aj taký vysokánsky tehelný komín, ktorý patril bývalým teplejarňam vo Vrbovom. Ešte si spomínam, že aj môj ujo tam pracoval. To by bolo z južnej časti Vrbového všetko, no a my sa teraz presuňme na tú západnú časť Vrbového, kde sa toho v minulosti skutočne veľa odohralo a ešte sa v budúcnosti aj odohrá. Túto časť veľa z vás pozná pod názvom Simza. Je to taká štvrť, kde je viacero firiem, takou najväčšou stálicou tu je asi firma Semikron, no a predtým tu boli aj tehelne, ktoré patrili pod tie pezinské. No a kde sa ťažila práve hlina do týchto vrbovských tehelní, sa mi žiaľ nepodarilo zistiť a ak niekto z vás má informáciu o tom, kde to bolo, napíšte mi to do komentára, aby to vedeli aj ostatní diváci. Ďakujem pekne. Vrbové bolo v minulosti známe aj pestovaním chmelu. Ja ako malý chlapec si pamätám, ešte keď som chodil na strednú školu, vždy na ceste domov smerom na Šterusy, po ľavej či pravej strane boli chmelnice, ktoré boli krásne udržované. V blízkosti bola aj česačka chmelu, ktorá už dnes k tomuto účelu neslúži. Blízky región bol tiež veľmi známy pestovaním chmelu. Keď si zoberieme obec Chťalnica, už len jej názov o tom vypovedá Chťalnica, chmelnica. Tiež v Dolnom Lopašove bola veľká česačka chmelu. Ešte si pamätám, jak babička chodievala pracovať a tak ďalej. Čiže história sa mení, čo je v tomto prípade dosť smutné. Dovolím si povedať, že dnes málo kto vie, že na mieste, kde dnes stojí budova Semikronu, kedysi stála budova vrbovských modrotlačiarní. Vrbovská filiálka bola jedna z 21 filiálok tu na Slovensku a bola asi veľmi významná, keďže zanikla ako posledná a bola to v tých 80. rokoch. Modrotlač je teda indigom na modro farbená látka zdobená potlačaním vzorov pomocou rezervy. Ako spôsob dekorovania látok zohrala významnú úlohu v slovenskej aj európskej textilnej tradícii. Vzácne modrotlačové formy, ktoré z tohoto závodu zostali, boli buď prenesené do múzea v Detve alebo v Stupave. Túto informáciu som sa nedopátral. Ešte, keď sa nachádzame v tejto časti Vrbového, uprieme naše zraky na úpätie Karpát, kde uvidíme takú ďalšiu dominantu tohto mesta a to je ľudovo nazvaný Baraní dvor, ktorý teda v minulosti slúžil hlavne ako ovocinárske stredisko, v okolí jeho ešte aj dnes sú sady stromov a rôznych ovocinárskych produktov, avšak dnes už v súkromnom vlastníctve. V blízkosti je aj obrovský areál poľnohospodárskeho družstva Vrbové a pri tomto družstve je aj taká pekná zelená lúka, ktorá už nebude slúžiť svojim účelom, ale v budúcnosti sa tu vystáva nová vrbovská štvrť Klásky, ktorá poskytne ubytovanie pre 1000 obyvateľov. My sa však v našom putovaní poberme smerom do centra, pomaličky k jeho záveru, avšak čaká nás ešte stále dosť informácií. No predtým, než sa do centra dostaneme, prejdeme cez takú štvrť, ktorú ja tak svojsky nazývam, že Vrbovská kolíba a nachádza sa tu práve židovský cintorín, ktorý je úzko spojený s ikonou, o ktorej si povieme práve teraz.
práve sme sa dostali k asi najboľavejšiemu zubu mesta Vrbové a to je Vrbovská synagóga, ktorá už vyše 80 rokov čaká na svojho znovuzkriesiteľa a aj posledný optimista už začína prestávať veriť, že sa s touto stavbou začne niečo robiť. Ako sa hovorí, nádej umiera vždy ako posledná a ja by som vám teraz rád vyrozprával, čo všetko táto stavba musela zažiť, aby sa dostala do tohto stavu. Tak poďme teda pekne po poriadku. Židovská komunita sa v mestečku Vrbové spomína už okolo roku 1522, avšak v roku 1683 sem z Moravy prišlo vyše 200 Židov a komunita sa postupne kontinuálne rozrastala. Židovská štvrť sa v minulosti vo Vrbovom nachádzala na mieste, ja teda ten obchod poznám pod názvom KGM, dneska to už určite tak nebude. Vlastne celá tá zástavba, ktorá je za týmto obchodom, to sídlisko, bola židovská štvrť, ktorá bola samozrejme bývalým režimom zlikvidovaná. Synagóga, ktorú poznáme dnes, však nebola jedinou vo Vrbovom. Mala aj svojho predchodcu a predchodca sa nachádzal na mieste, kde sídli dnes štátna polícia, vzadu za domom, kde sa nachádzajú tie dvory. Samozrejme sa nezachovala z určitých dôvodov. Predpokladám, že nevyhovovala z kapacitných dôvodov, preto bola táto synagóga nejak zrušená a vystavala sa nová, ktorú poznáme dnes. Niekedy v roku 1880 vo Vrbovom žilo takmer 30% obyvateľstva židovského vierovyznania, čo tvorí približne 1300 obyvateľov a tí sa rozhodli, že vybudujú svoj chrám na vtedajšej a vlastne aj dnešnej hlavnej ulici mesta, na ulici Morica Beňovského. Aj keď to tak nevyzerá, je to najkrajšia synagóga svojho druhu na Slovensku, podobnú už nájdeme iba v Malackách alebo v Prešove a je dielom architektov Ferdinanda Kittlera a Karla Gracla. Dokončená bola v roku 1883 a je postavená v vzácnom marskom štýle, ktorý môžeme skôr pozorovať a teda je charakteristický pre južnú časť západnej Európy. Jedná sa aj o tzv. Islamskú architektúru. Jej priečelie je trojdelné a zdobeno červeno-žltými vodorovnými pruhami, štíhlymi minaretami a 8hrannými hviezdami. Bola postupne tak dôležitá, že pod ňu patril aj piešťanský rabinát. Človek by povedal, že to bolo opačne, keďže piešťany sú väčšie, ale nie. Tá vrbovská komunita bola skutočne tak silná, že sa pod ňu podržovali i tie okolité. Synagóga slúžila svojim veriacím nerušene dlhých 60 rokov, až teda prišla druhá svetová vojna, ktorá všetko zmenila. Aj keď sa mi to nehovorí ľahko, ale na Slovensku v tých rokoch, ako všetci vieme, prišla ťažká chvíľa a hlavne pre židovskú komunitu, ktorá bola masovo deportovaná a toto neobyšlo ani Vrbové a od týchto časov bol osud synagógy na vlásku. Po vojne v roku 1947 synagógu odkúpil podnikateľ Dezider Hačko, ktorý ju chcel zbúrať, avšak našťastie sa tak nestalo, lebo synagógu zhabal štát, bolo to v 48. roku a tí sa k synagóge naozaj chovali neúctivo, keďže neboli sklady obilia, rôznych poľnohospodárskych produktov, dodnes je tam vidno kladku na zdvíhanie nákladov a tiež aj známy závod Trikotáta mal svojho času sklady. Po revolúcii bola v reštitúcii stavba vrátená pôvodným 4 majiteľom, avšak toto nikam neviedlo a mesto Vrbové sa snažilo dlhodobo stavbu dostať do svojho vlastníctva, čo sa mu nakoniec aj podarilo v roku 2016. Mesto v spolupráci s Ministerstvom kultúry sa snažili túto pamiatku čiastočne obnoviť, aj keď teda úprimne povedané nebadať, čo sa obnovilo. Jediná vec, ktorá sa asi tak viditeľne spravila, bolo prikrytie starej strechy plechovou strechou, ktorá mala zabrániť zatekaniu dažďovej vody do útrop tejto stavby. V súčasnosti, tak aj ako po minulé roky, je stále záujem túto pamiatku zachrániť za pomoci norských fondov a iných možností, avšak musím úprimne a trošku aj kriticky povedať, že sa stále nič nemení, nemám žiadne nové informácie, že by bol nejaký pokrok a preto nám zostáva len dúfať, tak ako som spomínal na začiatku tejto kapitoly, že nádej umiera posledná a začne sa s týmto konečne niečo robiť, lebo je to, musím povedať úprimne, jedna veľká katastrofa, že v srdci Vrbového je doslova takáto ruina a čím ďalej sa táto stavba zanechá zubu času, tým bude rekonštrukcia drahšia a nádej na záchranu bude stále viac vyhasínať. Preto dúfam, že je iniciatíva pevne v rukách mesta na záchranu tejto pamiatky
A ak máte nejaké nové informácie o tom, prosím napíšte to do komentáru pod toto video, aby sa o tom dozvedeli všetci a vznikla akási nádej na jej znovuzrodenie. Láhode oka tiež nepridá skutočnosť, že v minulom režime bola táto stavba nevkusne obstávaná budovami, ktoré vtedy prekvitali. Zoberme si príklad z iných slovenských miest, kde sa synagógy zachránili, kde to dokázali, kde nečakali a vznikli tu knižnice, kaviarne, kultúrne centrá a tieto stavby dnes slúžia obyvateľom. Budova je chránenou kultúrnou pamiatkou a je len otázka času, kedy bude táto známka z tejto budovy odlepená, stane sa z nej ruina a bude určená k zániku. Chcem avšak zanechať pozitívne posolstvo a určite sme viacerí, ktorí by radi pomohli tejto stavbe, avšak ťažké je pomoci, keď nevieme ako. Týmto by som sa rozlúčil s Vrbovskou synagógou a želám jej skoré znovu skriesenie a aby tešila v budúcnosti svojich obyvateľov. My sa však teraz už poberme kúsok ďalej na námestie, kde sa v minulosti diali naozaj veľké a veselé veci. Áno, teraz už určite každý vie, prečo sme v priebehu videa počuli takú krátku známu zvučku. No a táto zvučka neodmysliteľne patrí k jednému geniálnemu slovenskému filmu, ktorý nesie meno Sváko Ragan a jeho hlavným predstaviteľom v tomto filme je Sváko Ragan, ktorého hral Jan Kroner. My si teraz povedzme niečo viacej o tejto osobnosti z filmu Sváko Ragan. Vlastným menom Martin Lacko sa narodil v roku 1847 v Brezovej, ešte za čias Rakúsko-Uhorska a ako všetci vieme, bol to veľmi známy garbiar a obchodník, ktorý navštevoval mnoho jarmokov. To, prečo bol obchodníkom, malo aj svoj dôvod, keďže mal 3 ťažko choré deti a na ich liečbu musel vynakladať množstvo finančných prostriedkov, pre ktoré musel predať väčšinu svojich majetkov, teda hlavne role. Začal obchodovať a vďaka svojej povahe sa stal veľmi obľúbeným, keďže so svojimi tzv. Zákazníkmi veľmi rád vtipkoval, naťahoval ich a neskôr si ho všimol aj jeden známy tehdajší básnik, ktorého meno nebudem menovať, keďže sa to týka súťažnej otázky. No a napísal poviedky o Svákovi Raganovi, kde jeden úryvok môžeme sledovať aj práve teraz, ktorý sa odohráva práve na tom Vrbovskom jarmoku. Nech sa páči na podrážky, podešvy aj na topánky. Keď sa zima húbkom blíži, zub času im neublíži. Kupujte, ženičky, kupujte! To ma si mamka tu okojili, že mám také ostré rezáky. Raganové podrážky prešúchajú aj dlážky. Podrážka jak z ocele, čo kupcov sa premele. Každý pridá aj flašku za tú moju podrážku. Sváko Ragan napokon umiera 7. augusta 1931 vo veku 84 rokov v jeho rodnej Brezovej pod Bradlom. Pre zaujímavosť spomeniem tiež, že vo Vrbovom, keď sa konal jarmok, bol jarmok čistý a nečistý. Tie čisté jarmoky, kde sa predávali rôzne produkty, boli práve pod Vrbovskou väžou a tam, kde sa predával dobytok a podobne, bolo na mieste, kde sa dnes nachádza bývalý závod Trikoty. Z pôvodných až 8 jarmokov ročne sa vo Vrbovom konajú v súčasnosti už len 2. Tak vážení diváci, pred nami je posledná kapitola o posledných 2 sakrálnych pamiatkách tu vo Vrbovom a jednu z nich už môžete sledovať na zábere, ktorý vidíte práve teraz. Na obrázku sledujeme Vrbovský kostol svätého Gorazda, ktorý je jeden z 2 na Slovensku, ktorý je zasvetený práve tomuto svätcovi. Staval sa v rokoch 1992 až 1997 a jeho veľké požehnanie je to, že základný kameň tohto kostola zasvetil sám pápež Pavol II pri jeho návšteve Slovenska v roku 92.
V interiéri tohto kostola môžete obdivovať nadrozmerné sochy svätého Cyrila a Metoda a tiež aj plastiku svätyne svätej Panny Márie. Zaujímavosťou je aj, že orgán pre tento kostol bol zakúpený už v roku 1947, aj keď teda nevedeli, ako ten kostol bude vyzerať, a mal 28 registrov a 1782 píšťal. Doplním ešte aj, že podorys tohto kostola je stavaný veľmi zaujímavo, keďže tvorí takú jednu líniu spolu s gymnáziom a kuriou Morica Beňovského. Toľko k tomuto chrámu a my poďme teraz na záver tohto dokumentu. Dominantou námestia Slobody, a teda celého Vrbového, je vysoká hodinová väža pri kostole svätého Martina, ktorá je od samotného kostola samostatne oddelená. Základný kameň tejto dominanty vo Vrbovom bol položený v roku 1832, no a je vysoká približne 38 metrov vrátane kríža a je postavená v klasicistickom slohu murárskym majstrom Jánom Wernerom z Čachtíc. Väža samotná patrí cirkvi, no a hodinový mechanizmus, ktorý sa v nej nachádza a informuje obyvateľov mesta o pravidelnom čase, patrí Mestskému úradu. Samostatných veží oddelených od kostola máme na Slovensku viac. Avšak čo robí práve túto Vrbovskú väžu takou zaujímavou, jedinečnou a je to atrakcia pre mnohých turistov, je to, že má v súčasnosti odklon od svojej osy 1 meter, čo znamená, že je šikmá a pripomína veľa ľuďom práve šikmú väžu v Pize. Zostáva však otázka, čo zapričinilo odklon tejto Vrbovskej veže, tak je to súhrn viacerých skutočností a to prvou je to, že základy tejto veže nie sú dostatočne hlboké a plitké, no a v rokoch 1930 prišli silné dažde, ktoré vlastne celé to okolie podmočili a väža sa stala nestabilná a začala sa postupne nakláňať smerom na juhozápad. Väžu však v minulosti podopreli rôznymi podzemnými injektážami, čo znamená, že väža je dnes stabilná a viac sa už nenakláňa. My všetci môžeme vďačiť tomuto osudu tejto veže, že máme takúto atrakciu, ktorú môžeme obdivovať, lebo povedzme si na rovinu, ja teda takúto väžu na Slovensku nepoznám, určite takéto máme tiež s nejakým náklonom. Jedine čo poznám, výrazne naklonený celý kostol je v Starej Karvinej, o ktorom som mimochodom tiež točil dokument aj o celej Karvinej, keď chcete, môžete si to pozrieť. A Vrbovská väža je skutočne jedinečná a každého turistu fascinuje tento náklon, keďže je dosť výrazný. My sme sa týmito slovami dostali na samý záver v minidoku o Vrbovom a ja sa chcem srdečne všetkým divákom poďakovať, ktorí to vydržali až sem do konca. Verím, že sa vám video páčilo. Ja som není profesionál, je to moja zábava, je to moje hobby, robím to nezištne, bez akýchkoľvek očakávaní a pre mňa je najväčším darčekom spokojnosť divákov, nejaký ten feedback, komentár, zdieľanie tohto videa, like a zostaňte mi verní, keďže ja stále točím niečo nové, mám toho na pláne veľmi veľa, síce neviem, kedy sa k tomu dostanem, ale vždy odo mňa niečo vylezie a budem sa snažiť nezlenivieť a pravidelne vám prinášať nejaké nové zaujímavé videá z mojich ciest. Týmto by som sa chcel tiež srdečne poďakovať bývalému vedeniu mesta pani Eme Magijovej spolu s pánom Bosákom, ktorý je zodpovedný za kultúru a históriu v meste, myslím. Ďakujem veľmi krásne za informácie, ktoré ste mi poskytli, knižky, otvorenie synagógy, spomínam na vás a pozdravujem. Taktiež dúfam, že video sa bude páčiť i novému vedeniu mesta, ktorých tiež srdečne pozdravujem a prajem mnoho úspechov do budúcnosti, tak ako aj všetkým obyvateľom Vrbového srdečne zdravím, pozdravujem. Verím, že s týmto videom som vám urobil takú malú vizitku, ktorú môžete nazdieľať svojim známym, aby sa o vašom meste dozvedeli viac. Mňa to bude skutočne tešiť a je to pre mňa obrovská výplata. Čistá práca na tomto videu mi zabrala 1 mesiac. Zhromažďoval som materiál približne 4 roky a verím, že výsledok stojí za to.
No a komu som zostal sympatický, tak budem rád, keď ma budete nasledovať. Ako som už spomínal, produkujem toho viacej. Možno sa stretneme i na mojich cestách, kde sprevádzam rôznych turistov po rôznych destináciách. Bolo mi skutočne veľkou cťou vám vyrozprávať tento príbeh o Vrbovom a ešte len spomeniem, že 90% z veškerého materiálu bol môj vlastný a 10% som si požičal z rôznych internetových zdrojov. Za to vám veľmi pekne ďakujem. Ak zabludíte na môj profil, či už na YouTube alebo na Facebooku, teda Minidoku, nájdete tam viaceré staršie videá, musím podotknúť odo mňa, ktoré nie sú až tak kvalitné ako toto, ako napríklad o meste Karviná, Lančársky kostolík, Skalka pri Trenčíne a mnoho iného. Teším sa s vami, vážení diváci, znovu do videnia a prajem vám všetko dobré. Ahoj!